Hľadáte dom, kde sa nebudete tlačiť a všetko bude bez kompromisov? Vítajte v Senci. Ukážem vám dom, ktorý má užitkovú plochu 234 m². Poďte so mnou dnu, ukážem vám, prečo je tento dom v štádiu hrubej stavby tá najlepšia príležitosť vidieť reálnu kvalitu na vlastné oči. Sme vo vnútri. Poďte sa pozrieť, ako z tohto priestoru vytvoríme váš domov. Tieto obrovské otvory vyplnia okná a za nimi bude vaša letná zóna, terasa na grilovanie. Dom je postavený na pozemku o výmere 435 m², na prízemí bude terasa 47 m². Cítite tento veľkorysý priestor? Bežné novostavby majú svetlú výšku okolo 260 m². My sme pridali celých 24 cm a naša svetlá výška má 284 cm. Vďaka nadštandardnej výške a veľkým okenným otvorom bude celá denná časť zaplavená prirodzeným svetlom od rána do večera. Pozrite sa hore na masívne železobetónové stropy a poctivé múrivo. Žiadne sádrokartonové šetrenie na statike, toto je konštrukcia, ktorá pretrvá generácie. Prišli sme na druhé poschodie, kde budú 3 samostatné izby a kúpeľňa. Ešte nemáme strop, čiže môžete vidieť dom v tomto stave. Dom bude nabitý technológiami tepelné čerpadlo, fotovoltika, teplovodné podlahové kúrenie a bleskový optický internet. Štvorizbový rodinný dom. 234 m² užitkovej plochy, 435 m² pozemku. V cene máte tepelné čerpadlo, fotovoltiku, podlahové teplovodné kúrenie a bleskový optický internet. Pokiaľ chcete bývať v Senci a vidieť kvalitnú stavbu, dohodnite si obhliadku ešte dnes.